Poďme si zodpovedať najčastejšie otázky pacientov o liečbe obezity. Najpodstatnejšou vecou je, aby sa počas liečby naučil pacient stravovať, aby mal správne aj postavené stravovanie, ktoré mu potom zostane. Pokiaľ to zoberie komplexne, okrem liečby sa správne stravuje, začne sa hýbať, tak sa nemusí bať toho, že sa mu hmotnosť vráti. Liečbu nie je potrebné užívať doživotne. Určí sa cieľová hmotnosť, na ktorú sa chce pacient dostať, a počas teda liečby si osvojuje nové zvyky v rámci životného štýlu. Ak vie už ich dostatočne dodržiavať a pacient sa dostane na cieľovú hmotnosť, môže sa liečba postupne znížiť alebo nechať len na udržiavacej dávke, prípadne úplne vysadiť. Určite nie je potrebné držať drastické diety, je to práve o vyváženom stravovaní. Mne sa častokrát stáva, že práve pacientky jedia viac počas diety, ako jedli predtým. Je to práve o tom sa naučiť stravovať a jesť všetko v tých správnych množstvách a pomeroch. Oni prichádzajú unavení z držania rôznych diét, ktoré sú jednostranné a nefunkčné. Nemusia sa obávať toho, že by boli hladní, že by sa museli trízniť nejakou jednostrannou stravou, že by mali niečo vyslovene zakázané. Má to byť taký životný štýl, ktorý vedia dodržiavať dlhodobo.